Kostol svätej Margity Antiochijskej pri Kopčanoch prechádza v tomto období obnovou. Jej cieľom je predovšetkým zreštaurovanie omietok z predrománskeho obdobia a oprava strechy. Zrealizovali sme ku dnešnému dňu stabilizáciu zbytkov predrománskych omietok, ktoré sa zachovali na fasádach tohto kostolíka svätej Margity. Z nich sme vytvorili formy a odliali sme rekonštrukčné kopie, ktoré budú vystavené pravdepodobne v kačenárni, kde by mala byť jedna miestnosť venovaná expozícii kostolíka Margity. A pri tom, jak sme vytvárali vlastne tieto odliadky a keď sa to podarilo všetko sňať, tak sme mohli ako keby pod iným uhlom pozorovať tie zbytky, tie torza tých omietok a potvrdili sme tú teóriu spracovania tej vápenej kaše, tých predrománskych omietok, kde okrem teda toho ručného nanašania a nejakého metličkovania boli použité aj také hrubotkané textílie, o ktorých sa polemizovalo, že tie otlačky budú asi len náhodou, ale je to vyslovene ako súčasť technológie zapracovávania povrchového. No a na základe toho vlastne smerujeme k tomu, že kostolík zhruba po tých 15 rokoch, jak bol obnažený na režné murivo, dosť výrazným spôsobom jeho povrch degradoval. Maltové lôžka, alebo teda špáry pôvodnej predrománskej malty. Na severnej strane v obrovskom množstve boli depozity machov, lišajníkov, ktoré bolo treba odstrániť, lebo tie išli do hĺbky a v podstate ako organické napúšťali do tej omietky, prioritne teda do tej omietky kyseliny. A tam bol úbytok hmoty zhruba 1,5 až 2 cm. Takže bol najvyšší čas vlastne sa vrátiť k tej rekonštrukcii, alebo teda znovu prekryť, tak ako bol zhruba 1000 rokov ten objekt omietaný, ale vďaka tomu sa zachoval. Podľa slov architekta Luptáka je snaha zmenšiť plochu fasád typom vápené omietky, ktorá by čo najviac pripomínala pôvodné spracovanie z obdobia jej vzniku. Omietali veľmi natenko. Aj to bol aj dôvod, že tá omietka sa zrejme dlho nezachovala. Zhruba do centimetra hrúbky, čiže oni museli si nakopať, ručne to miešali, nanosiť si vlastne to vápno, čiže veľmi s ňou šetrili. A to je ako keby také libreto tej rekonštrukcie, že tiež ideme do relatívne veľmi tenkej omietkovej vrstvy, ale s tým, že sa snažíme ten štruktúrovaný povrch toho muriva, ktorý doteraz strašne veľa vody bol schopný zobrať do toho kostolíka, on je na severnej strane zaplesnený v interiéri aj z tohto dôvodu, že nie je schopný sa dostatočne zbavovať tej vody, ktorou je dotovaný, tak teda predpokladáme, že práve to omietnutie mu pomôže zbavovať sa rovnomernejšie tej vody a postupne preschne. Obnovou, respektíve úpravou, prejde aj strecha a reštaurovať sa budú tiež barokové rímsy v podstreší. Máme ambíciu vymeniť krytinu tiež za bobrovku, ale taký ten typ špicatej, ktorý sa tu používal a momentálne sa aplikuje na žrebčíne. Čiže bude to trošičku možno taký lokálnejší výraz, nebude to také technické, ako je to teraz, s tým, že tie presahy tej strechy, ktoré idú popod hranu tej rímsy z 19. storočia, tak budú vlastne upravené námetkami a tá strecha bude plus minus nejakých 40 cm dvihnutá iba na tých okrajoch a tie detaily budú nejakým spôsobom vyspravené, včetne tej rozbitej rímsy. Okrem zreštaurovania omietok a strechy sa v rámci ďalších prác vykoná aj úprava náznaku tzv. Nartexu, teda vstupného krytého priestoru pri vchode do kostola. Je tu vlastne úvaha o tej replike Nartexu, čo je ten naznačený objekt pred kostolíkom. Tento objekt, jak to bolo počas nejakej rekonštrukcie predchádzajúcich rokoch robené, nemám o tom žiadne informácie, tak sa to rozpadáva a je to len také naznačenie,
a ľudia to nerešpektujú, jazdia potom rôznymi strojmi, teda od bicyklov cez štvorkolky. Takže ten názor zatiaľ prevláda taký, že by to bolo treba dvihnúť aspoň na tých 50 čísel a urobiť z toho ako keby takú pomyselnú sediliu, že ľudia, ktorí sem prídu, tak si na ten náznak toho muriva, toho objektu, ktorý bol vlastne určený nepokrsteným kresťanom, alebo teda tým, ktorí ešte neboli pokrstení, nemohli vstúpiť do kostola, ale zúčastňovali sa vlastne bohoslúžby v takom prístrešku, ktorý bol pristavaný ku kostolíku. Tak tento naznačiť a myslíme si, že to aj pomôže tomu, že si tu bude kde sadnúť, lebo sú tu len nejaké dve lavičky. Takže tento objekt bude ešte takto nejak finalizovaný a v interiéri ešte asi bude treba urobiť nejaké úpravy, čo sa týka krovu. Obnova kostola svätej Margity sa uskutočňuje z dotácie Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Opatrenia 1.6, komplexná rekonštrukcia národných kultúrnych pamiatok s prioritou ochrany a obnovy. V rámci prác bude preinvestovaných 174 580 eur vrátane spolufinancovania. Túto unikátnu národnú kultúrnu pamiatku budú môcť záujemcovia po jej zreštaurovaní obdivovať už v budúcej letnej sezóne.